Ja vás vítam pri novom videu, no a my s koncom mesiaca začíname aj so začiatkom novej kampane, a to kampane číslo 13. No a so mnou sa teraz pozriete na to, čo všetko vás čaká v novom katalógu. Napriek tomu, že táto kampaň nie je úplne plná noviniek, ja som si pre vás vybrala ešte zo pár produktov, ktoré sa určite oplatí pozrieť, no a možno si ich aj hodiť do košíka. Skôr ako ale ideme hádzať produkty do košíka, vám chcem pripomenúť, že je veľmi jednoduché nosiť katalóg spolu so sebou vo vrecku, vo svojom mobilnom telefóne, pretože vy viete vďaka QR kódu hodiť, čo sa vám páči, do vášho košíka. Okrem toho, že vďaka používaniu mobilnej aplikácie a takémuto jednoduchému digitálnemu katalógu máte jednoduchšie nakupovanie, máte aj prístup k špeciálnym ponukám, ku ktorým sa len tak niekto nedostane, takisto máte možnosť vidieť interaktívny obsah a takisto sa možno dozvedieť aj viacej o produktoch. Z obyčajnej ženy na divokú šelmu aj to sa dá a vďaka novinke od D1 Tremendous Fears, to znamená nová riasenka, budete mať zvodný pohľad divokej šelmy. Táto riasenka obsahuje technológie, ktoré zabezpečujú, že vaše riasy sú o mnoho výraznejšie, no a dodajú vám taký ten podmanivý mačací pohľad. Mačací pohľad docelíte tým, že máte naličené najmä vonkajšie okraje rias, no a vďaka tomu, že tieto riasy sú dlhšie, výraznejšie a objemnejšie, aj vaše oko pôsobí tak ako mandľa a pôsobí takým mačacím zvodným pohľadom. Okrem toho, že táto riasenka vám dodá extrémny objem, samozrejme extrémnu čiernu farbu, tak má nový druh kevky, ktorý zabezpečuje to, že práve na tých vonkajších stranách budete mať riasenku výraznejšiu, no a vďaka tomu budete mať riasy dlhšie, krajšie a váš pohľad bude zvodnejší. Okrem čiernej farby ale obsahuje ešte aj mikrovlákna a práve vďaka tomu, že tieto mikrovlákna obalia vašu riasu, tak bude výraznejšia a čiernejšia. A keď už hovorím o zvodnom pohľade, čo tak pripomenúť si našu zvodnú vôňu? Tentokrát nehovorím o novinke, hovorím o Magnetiste, jednej z najobľúbenejších parfumovaných vôd, ktoré sme vôbec v ponuke mali, teda minimálne odkedy si ja pamätám. A ak si spomínate, Magnetista má v sebe špeciálnu formuláciu, ktorá dokáže vzbudiť záujem v mužoch. No a predstavte si, čo to bude, keď si skombinujete Magnetistu spolu s novinkou od D1 a budete mať zvodné riasy, zvodnú vôňu, no a samozrejme budete mať možno ešte aj zvodné šperky, pretože ďalšia novinka, ktorú vám poviem práve po Magnetiste, bude organizátor na šperky, aby sme konečne mali poriadok v tom, čo všetko vlastníme, pretože sa nám niekedy stane, že aj zabudneme, čo máme a kúpime si to znova. Vráťme sa ale k Magnetiste, pretože táto vôňa nevzbudzuje záujem iba u mužského pokolenia, ale takisto sa teší veľkému záujmu a takisto obľúbe aj medzi ženským pokolením. No a môžete ju získať za zvýhodnenú cenu, podmienkou je však nákup v katalógu, ako to už poznáte, za určitú sumu. A za takých istých podmienok získate aj túto krásnu šperkovnicu, ktorá vám pomôže mať zorganizované všetky svoje šperky. No a odporúčam vám kúpiť si rovno dve, pretože šperkov, ako to my ženy poznáme, nikdy nie je dosť. Čoho ale nie je dosť, je ochrany, takže dávajte si pozor aj na slnečné lúče. Takisto nehovorím o novinke, ale rozhodla som sa, že vás upozorním na tento produkt z kampane číslo 13, ktorý je to aj v kampani číslo 12, 11, 10 a vlastne nás sprevádza všetkými kampaniami, ale je dôležité uvedomiť si, že počas celého roka a nielen počas leta musíme nosiť ochranu, pretože v 50-ke sa budete pýtať, aký je najlepší krém na zrelú pleť. No a ja by som vám mohla odpovedať, používať SPF-ko od mladého veku. Takže SPF od Novage s faktorom 50 by mal byť súčasťou každej vašej kozmetickej taštičky, aby ste na ňo niekedy nezabudli. No a aby ste nezabudli, že rutinou každé ráno by mala byť aj ochrana pred slnečnými lúčmi, a to až faktor 50. Nezabúdajte, že nosenie SPF-ka vám zabezpečí krásnu mladistvú pleť, pleť bez rôznych škvrn, ale takisto pomáha, aj keď napríklad trpíte na akné alebo na citlivú pokožku, aby sa vám tento stav nezhoršoval. Ak máte radi make-up tak ako ja, a myslím si, že na mne je to vždy vidieť, že make-up naozaj milujem, ale čo je dôležitejšie ako milovať make-up, je mať rád čistotu. Čistotu nielen svojej tváre a to odličovanie, ale takisto čistotu svojich štecov. Takže novinkou, ktorú prinášame v tejto kampani, je taká pomôcka na čistenie štecov a vďaka tejto pomôcke budete mať štetinky do hĺbky vyčistené, no a odporúčam vám čistiť s dezinfekčným mydlom.
Vďaka čistým štecom a vďaka pravidelnej rutine a tým pádom čistej pleti budete mať pleť zdravú a nebude sa vám nič zanášať, nebudete si na pleť nanášať baktérie práve vďaka tomu, že si častokrát nečistíte štece. No a pri zdraví ešte chvíľku ostanem, pretože medzi novinkami máte aj jednu od Wellness a to je novinka, vďaka ktorej si všetky svoje Wellness produkty môžete so sebou nosiť a môžete si ich nosiť v krásnej reprezentatívnej Wellness platenej taške. Toto novinkové video ukončujem, alebo teda ukončím dvoma produktami, no toto sú zrovna 4, ale ukončím ich dvoma produktami. A jednou z týchto noviniek je aj krém, alebo teda telové mlieko Butanicals. Napriek tomu, že to nie je novinka, bola novinka v minulej kampani, tak toto telové mlieko je skvelé najmä z toho dôvodu, že častokrát pátrame po veciach, ktoré majú prírodnejšie zloženie, pátrame po veciach, ktoré nám budú čo najviac prosperovať v rámci zlepšenia našej kože a podobne. No a práve vďaka obsahu 8 rôznych minerálov nám Butanicals pomáha aj pri ošetrovaní pokožky vlasov, takisto samotných vlasov, pretože Butanicals obsahuje aj šampón, aj kondicionér, ale takisto sprchový krém alebo sprchový gel a teraz ešte aj telové mlieko, ktoré vám zabezpečí hydratáciu a vďaka výťažku zo zemolezu budete mať ešte aj zlepšenú štruktúru pokožky. S produktami, ktoré nám evokujú prírodu, ukončím aj toto novinkové video, no a Love Nature prichádza s dvoma novými krémami na ruky a ak ste zaregistrovali premenu, ktorú má Love Nature za posledných 5 katalógov, alebo možno aj 7 katalógov, tak ste si všimli, že prišli s ešte prírodnejším zložením, s biovýťažkami, s recyklovanými materiálmi, čo sa týka obalov, no a s prehľadnejšími etiketami, a to znamená, že vy si viete presne pozrieť, čo všetko sa v týchto produktoch nachádza, no a samozrejmosťou ostáva to, že sú biologicky rozložiteľné. Novinky, ktoré prichádzajú vo forme krémov na ruky, obsahujú biokokosový olej, ktorý vaše ruky zvláčňuje, alebo biorúžový grapefruit, vďaka ktorému vaša pokožka bude osviežená, hydratovaná a bude ešte aj nádherne voniať. Takže toto boli novinky aj nenovinky z kampane číslo 13 a ja verím, že ste si už teraz vybrali tie svoje obľúbené. Ja už mám v mysli asi 4, ktoré si hodím do košíka. No a verím, že aj vy budete mať minimálne 4, ktoré si hodíte do košíka a teším sa na vás v kampani číslo 14, ktorá na vás chystá mnoho krásnych noviniek.